Asi sa už tu dlho nezdržím, povedal starec. Nie preto, že mám veľa rokov, ale preto, že viacej nepatrím do sveta, v ktorom žijem. Zmenili sa ľudia a ľudia zmenili celý svet. Každý si žije vo svojej ríši a nikoho nič iné nezaujíma okrem seba samého. Prišiel si nevhod, teraz pre teba nemám čas, ideš mi na nervy. Na čo tratíme čas, za ktorým sa tak bezhlavo ženieme? Ľudia sa stali podráždení, zavadzia im vôňa maštele, zavadzia im kikríkanie kohúta, zavadzia im brechot psa, zavadzia im horúčosť, zavadzia im zima, zavadzia im dážď, zavadzia im sucho. Zavadzia im, keď nemajú na dostač peňazí, keď nemajú pred sebou obľúbené jedlo. Neznášajú detský krik, niečie slzy alebo smiech. Zavadzia im, keď im vypadne vlas z hlavy. Na všetko repcú a nič im nie je dobré. Boli by sme spokojní, keby každému z nás bolo všetko ideálne? Svet, v ktorom som sa narodil, rástol a strávil väčšiu časť života, sa už nevráti.